To, čo sme v posledných dňoch videli v Národnej rade, nebola len výmena názorov. Bolo to ďalšie pripomenutie toho, kam sa dokáže slovenská politika posunúť, keď sa stratí hranica. A jedným z hlavných aktérov bol opäť Igor Matovič, človek, ktorého si mnohí pamätáme veľmi dobre a možno až príliš dobre. Zarážajúce však nie je len samotné správanie, zarážajúce sú čísla. Podľa prieskumov má Matovič dnes takmer 10%. Nie okraj, nie náhoda, reálny politický návrat. A práve to vyvolalo ostrú reakciu aj u Lívie Pavlíkovej. Vo svojom videu sa vracia k jeho vládnutiu, chaosu počas covidu, k štýlu pokus omyl, ktorý sme ako krajina zaplatili draho. A zároveň kladie nepríjemnú otázku vláde. Ako je možné, že sa tento príbeh začína opakovať? Pretože Matovič nerastie sám od seba. Rastie vtedy, keď ľudia cítia sklamanie, chaos a prázdne sľuby. A to je moment, keď by sme mali spozornieť. Pozrime sa teda na to, čo k tejto situácii hovorí samotná Lívia Pavlíková. Ty si chudera, však jasné, že si chudera. Čo je ty čurák? Chudera. Čo ty si taká múdra jak rádio? On starosta, vykrmený, ty krava. Matovič má v prieskumoch už takmer 10%. A to nerátame osady. Milá vláda, rada by som pripomenula, že ste vládou preto, lebo ste každý deň na tlačovkách bili do Matoviča. A oprávnene, ten pošahaný kus psychopata nám reálne staval covidový digitálny gulák. Nakupoval testy cez kamošov, s našimi verejnými peniazmi hospodáril rovnako ako osadník. Nebyť toho, že covid zázračne ukončila vojna na Ukrajine, tak by nám doteraz bežala v telke očkovacia lotéria, kde by sám Igor každú nedeľu žreboval výhercov. Matovič zažíva comeback. Je to neuveriteľné, ale bijem na poplach už teraz. A mali by sme všetci, kým nie je neskoro. Vieme veľmi dobre, ako precízne Matovič finišuje vo volebných kampaniách a môžeme skončiť veľmi zle. S takýmto výsledkom by Matovič mohol obsadiť hneď niekoľko dôležitých rezortov a so Šimečkom roztočiť na Slovensku hospodársky a kultúrny masaker. Milá vláda, po 2 rokoch si nerobím nádeje, že podporíte potravinovú sebestačnosť, že prestanete hlasovať za sankcie proti Rusku, ktoré Európu hospodársky poškodzujú, že narobíte poriadok v osadách, ako ste taktiež sľubovali, alebo že sa postaráte o to, aby tí, ktorí nám ničili život počas covidu, boli potrestaní. Ale keby náhodou, úplnou náhodou ste sa uráčili konečne začať plniť aspoň niečo, možno by sme zabránili tomu, aby sa Matovičová eseročka stala druhou najsilnejšou vládnou stranou. Zobujte sa, už pred 2 rokmi bolo neskoro. Pre viac politických videí dajte odber. Toto bol Politický priestor.